Ak dáš polku, tak aspoň 50 € ti dám minimálne. Ak dáš polku. Záleží. Dobre, tak môžeme vyskúšať. Tak poď. Chlapsky. A ja som tu bez ďakov, ja tuto vám to rozdám, chalán. No dobre, aspoň podporím ľudí, ktorí... No poď, nezdaj sa. Poď. Ty kokot. A ide, dávaj, jebe to. Tebe jebe, to čo tam ako vodu to pije? To je v piči? Ale kokot. Asi minus 500. To nie. Come on. Do piče. To si mal. To si mal. To si... Do piči. Brácho. To si mal. Dobrý pokus. Dobrý pokus. Na soty kedy zjem? Každý deň. Darí sa. Moc niečo vidím v čete. Ty si kokotek riadny, no. Majte